Slovensko čaká reštart, vyplýva to nielen z programového vyhlásenia novej slovenskej vlády s názvom Lepšie a pokojnejšie žiť, ale aj zo záverov snemu SD na Bratislavskom hrade. Toto je stranický snem, toto nie je zasadnutie vlády, tak už prestaňte byť taký vážny. Veď sme vyhrali voľby, pre Boha. Poďme trošku oslavovať to naše víťazstvo. Smer chce ústami svojho predsedu stabilizovať rozvrátené verejné financie, kompenzovať ceny energií, posilniť energetickú bezpečnosť vrátane jadra, kompenzovať hypotéky, eurofondy, nasmerovať samosprávam, odmietnúť tzv. Pandemickú zmluvu z VHO a posvietiť si aj na porušovanie zákonov počas COVID-teroru. Média otvorene písali, veď si to pamätáte, ja teraz citujem, že každý nezaočkovaný by mal kvíliť od bolesti ako prasa. Ba treba aj použiť silu, ak niekto odmieta politiku ihly. A dnes sa ukazuje, že náš slobodný pohľad na očkovanie a opatrenia vlády v boji proti covidu, hrubo porušujúce ľudské práva, bol správny a opodstatnený. Jedna štúdia za druhou potvrdzujú škandalózne dôsledky masívneho očkovania nepreskúšanými experimentálnymi vakcínami. Politickým cieľom Smeru, ktorý dostane nový prívlastok Slovenská sociálna demokracia, je opätovné víťazstvo vo voľbách, ale aj generačná výmena. Strana odmieta zabíjanie v Gaze, Ukrajine pôjde podľa jej predsedu iba humanitárna pomoc. Ja sa zúčastňujem na prvom sneme politickej strany Smer, pretože som do strany vstupoval niekedy v lete pred voľbami. Musím povedať, že príhovor, ktorý som si vypočul, bol tak, ako sme zvyknutí od predsedu strany, zásadný, vecný, dotkol sa citlivých tém, ako je zahraničná politika, právny štát. Telerozhlas čaká opäť rozdelenie na samostatné organizácie. Krajina oslávi MDŽ, Sviatok práce, oslobodenie Červenou armádou, Sviatok svätého Cyrila Metoda, Zvrchovanosť a SNP. Štát musia podľa Roberta Fica riadiť orgány verejnej moci, nie médiá a mimovládne, často zo zahraničia dotované organizácie. Zrazu začali tie jednotlivé ministerstvá medzi sebou normálne fungovať. A ja môžem povedať len za svoj príklad, kde možno, že za éry 30 rokov v živote nedokázalo fungovať normálnym spôsobom ministerstvo pôdohospodárstva a ministerstvo životného prostredia. A to je príklad toho sociálneho dialogu. Robert Fico avizoval aj zmenu volebného systému. Smer si chce vyjasniť svoj vzťah k eurosocialistom, predstavil aj kandidátov na europoslancov. Jedným z nich je Ľuboš Blaha. Povedzme si na rovinu, že pred 3 rokmi s týmto asi nikto nerátal. Dokonca sme zložili vládu, čo ešte pár týždňov pred voľbami. S tým asi nikto nerátal. Takže, ako sa hovorí, vytreli sme im kocúr a sme veľmi hrdí, že ten koncept slovenskej národnej ľavice je takýto úspešný a verím tomu, že sa možno aj mne podarí tento koncept presadzovať aj v Európskom parlamente a na európskej úrovni, lebo ten zápas na Slovensku sme zvíťazili a vyhrali, ale ten zápas v Európe ešte musí byť vyhratý a verím tomu, že k tomu môžem prispieť. Záver snemu strany Smer SD patril kladeniu vencov k pamätníku Alexandra Dubčeka. Toho si v rámci 17. novembra pripomenul aj niekdajší člen Smeru a dnes predseda Hlasu a Národnej rady Peter Pellegrini. Ten je jeden z favoritov na nadchádzajúce marcové prezidentské voľby. Z Bratislavy Viliam Šuška.